Pravidlá 15. ročníka kniha Liptová boli v podstate rovnaké ako už aj po minulé ročníky. To znamená, že nominované knihy museli byť vydané v roku 2021, museli byť knihársky spracované do formy knihy, museli sa buď autorsky alebo obsahovo dotýkať regiónu Liptov a zároveň muselo im byť pridelené medzinárodné číslo knihy ISBN. V podstate nominovať knihu mohol ktokoľvek. No a potom od toho 1. marca už prebiehalo samotné hlasovanie verejnosti za tú najknihu. Do súťaže sa zapojilo 46 knih. V čitateľskej ankete kniha Liptova 2021 mohli čitatelia ľudia hlasovať buď osobne na úseku beletrie v knižnici, alebo vo forme online hlasovania. Do online hlasovania sa zapojilo 576 hlasujúcich a osobne odovzdali lístky 52 čitatelia. V kategórii odborná literatúra pre dospelých a pre deti sa najlepšie umiestnili a najviac hlasov získali na 3. mieste Pavol Hriadel s kolektívom a s publikáciou Zlaté trofeje Liptova 1991-92 až 2020-2021. Na 2. mieste sa umiestnila publikácia Víťazoslava Struhára Mysterium Liskovskej jaskyne a najviac hlasov celkovo v tomto ročníku súťaže až 264 získala najstaršia mestská kniha Ružomberka 1527 až 1701 od autora Tomáša Pastuchu. Je to kniha o najstaršej mestskej knihe Ružomberka, ako to napovedá už samotný názov. Predstavuje vlastne kompletný prepis tejto archívnej písomnosti, ktorá je uložená v štátnom archíve v Liptovskom Mikuláši. Výnimočná je hlavne tým, že je písaná v slovenskom jazyku, pričom edícií slovensky písaných mestských kníh doposiaľ vyšlo len veľmi, veľmi málo. V podstate po najstaršej mestskej knihe Žiliny a Jelšavy je to tretia edícia slovensky písanej mestskej knihy. Študentom histórie, dokončujem doktorantské štúdium, no a počas svojho štúdia som sa venoval aj dejinám svojho rodného mesta, Ružomberka. Podľa toho som si vlastne aj vyberal túto tému, ktorá bola pôvodne mojou diplomovou prácou, no a rozvinul som ju do podoby publikácie. Víťazi v kategórii beletria sú nasledovní. Na 3. mieste sa umiestnila kniha Petra, Moja cesta k veľkému globusu od autorov Juraj Berzedy a Petra Vlhová. Na 2. mieste je kniha Dobrý človek menom Vladko Surovček. Zostavovateľom tejto knihy je Jan Weiss, lebo v tomto prípade hovoríme už o In Memoriam. A víťazom je kniha pre deti, rozprávky z podhradky z ulice i záhradky od autorov Peter Bombara a Eva Bombarová. Mňa najviac bavia detektívky, ale tak tieto väčšinou o Liptove. Mňa zaujala táto knižka Dohviezdny večer. No táto knižka sa mi páči preto, lebo sú v nej veľké písmená. Podľa obsahu to aj súdím a aj obrázky. Celkom pekné.